Čaute, tu je vám Heckler s mojimi dvoma kamarátmi, z Dragon. Čaute. A Arnom. No a my teraz ideme točiť takú menšiu alebo aj väčšiu sériu z môjho serveru, ako inak. A tak sa máte na čo tešiť. Tak tu Arno nám tu kope naše drevko. A robí nám tu útolné intimčo. Ak ste si mohli všimnúť, všetci píšu admin, delenec a také veci, takže to si nevšimajte. Tu je máme prastu, tu máme prastu. Ježiši. No snad sa natáča všetký zvuk, lebo to, čo som natáčal takedy, tak to nedopadlo veľmi dobre. Oh my god. Idem zabiť prastu, kde si? Víno. Jak záživný těžit dřevo. No, asi bez veci. Ja som vyťažil iba 2. Já už mám 23. Dobre. S tebou sa neoplatí byť. Hej, poď za mňou. No, ukáž, čo si našiel. Čum. Počkaj, kde to je? Poď tuto. Čum, vidíš tam tú pevninu v oblaku? Hen tam sú prasta. Vidíte? Fejkový gogo. Register gogo 44. Úplne fake. Čo tam? O, ty prasatá v oblakoch. O, tak tam sa zabydlíme. Tu budeme bývať. Aspoň tam je jedlo. Ja už mám 3 jedlo, teda 3 mesa. No, 3 Ten jedlo. bambus Vidíte môj fejkový krásny skin. No mám krajší. Tak dobre, ty si načitovaný. Ja som originál. Som originál várec. Tomu ver. To je fake malý, vidíte. To pozaboli na Ardna. To pozdrav pre Goga. Naši ťažíš drevo, že? Ne, já vás vidím. Aha, to je dobré. Dobre, mne nevyšlo na krumpáč. Dobře, kakám na vás, bydlím na tom lítajícím ostrově. Veď tam chceme byť do všetci traja. Že... Tu je Jste meč. nemohli říct dřív, že tu už máte krafťák. Žiši. No, ja som si všimol tiež, že tam bol nejaký jeden, ale tak to je jedno a to je bol moc ďaleko proste. No, to budeme aj každý dom 2x2. Tak spravil 2 craftingy. Ušetríš miesto. Čaute, prasták. No jo, meč. Ani ja. Okay. Čau, prasa. Ja si spravím potom kamenný. Čau, čo tu robíš? Máte ešte niekto trstinu? Nemám. Aha. Tak kto má, aspoň dajte v vode, no. Nech to rastie. Aspoň trošku. Ja mám 16. Myslíš Tak bambus? daj v vode. No, hej, bambus ľudí. No, to mám 16. No, ja som tu hore, som tu pozabil všetky prasty. G-O, N a N, G-V, je, naj. Čakaj, ja tu zasadím bambus. Aké ticho. Čo povedať? No toto. Kto čo ťaží, prosím, lebo aby sme naťažili všetky to isté. Ťažím bambus. Odkiaľ, pane Bože, ty máš nejaké ložisko? Jo, fuck jo, aha, to je hacker. To já už se divil, Bůh ví, kdo to je v té zemi a najednou vyleze hacker, no dobrý. Hacker, ne? To máš v názve, že hackujem. Jo, bug, nejde otvoriť craft. Ale ide, Dobre. som len tebe, no. Som si spraviť krompáč. Wooden pix. Máte meče, spravím vám? Aj krumpače? Ja mám. Nemám drevený. No, on taky dřevěný. Brf. To jsem selek. Bude tam můj šutrák.
To je můj. Šudrak. Čorka. Poďte ku mne, ja vám dám toto kamenné nástroje. Brr, zlákli Tu jste máš se. Arno, Vy jste ještě tu. No, daj mi. to Jsi má to Arno, štědrý. tu má... Daj mi, Rob. Dobre, mám pár srdeček, už do něho nebuchaj. Zopakuj Ja. to ešte raz a zabijem ťa. Máš nějaký ony, aby jsme spravili pec. Pec? Neviem, akorát idem ťažiť. Chudnejší. Já mám 21, tady to máte všechno. Ináč, taký problém, že robíme tu v kuse craftingy navyše a tam sú dve ešte hore. No ale sú moc ďaleko. To je také, že... Kde? A tam jsou. Už Možná, nemůžem že by běžet. nebyl od věci bydlet ve vesnici, co? No tak nebolo, ale tak vieš, kým ju nájdeme. Tak si môžeme potom uroziť nejaké úlohy, ne? Že jeden bude hľadať to, druhý kopať a druhý bude ťažiť drevo napríklad. Hej, máte niekto žradlo? Lebo ja ne. Je Počkej, čím budem paliť? Budem paliť drevený mony. Zomreš. Mečom. Zomreš. O, ďalšie, zomreš. Už potřebujem meso. Neviem koľko mesa. Vy to nevyužívajte. Palíme. Nekradni mi. To Uj je to. jedno, ja som to dal tiež. Čo si tam spravil? Dobre, mi to buklo. Počkaj, unlockujte tie česky, hej. A všetky veci, lebo on sa to hneď automaticky lockne. Však do Fornation. Aha, my jsme Už som ti to unlockol. Ja to budem unlockávať, alebo to je jedno. Zabudol som. To bude mňominka. No to hej. Ty vole, nemám drevo. To je možno jeden strom. No že drevo už mi dochádza tiež, mám posledný jeden woodplank. Ježišmaria, čau, creeper. A ináč hráme na harde, tak by to už celo nejaké surky. Nekecej. Já mám 2 psa. Spíš najděte ovce. No tak to by bolo tiež dobrý nápad. Ne, nemůžem jít do těch česek. No, spravím si lopatečku. No jo, lopata, to je taky dobrý nápad. No. Si postavím hliněný dom. Dnes teraz sa modlíme, že aby nás bolo dobre všetkých počuť. Lebo mňa by tam celkom dobre počuť, čo sme robili test. Ale teba, Arno, neviem. Skús trochu hlasnejšie, a možno nebude. Ale mala by ťa byť počuť. Ale nie som si istý. Nám sa takedy tiež stávalo, že mňa nebolo počuť ešte tých ostatných. Vtedy no. No, zatáčali sme asi hodinu a nič z toho. A rozmýšľam, že sme spravili polhodinové a rozdelíme to. Lebo určite nebudeme hrať iba čistý pol hodinu, vyššie hodiny podľa mňa. No, podľa mojej skúsenosti. Predávam kobo za $1, kto chce, tu máš, vyhral si. Tak. Postavím si dom. Arno, môžem mu loknúť česky? Jo. Jok. Dobrý den, pane zombiák, nenechte se rušit. Já jenom takhle projdu. Nenápadně vás zabiju. A to bude vše pro dnešní plán. Tak. Ešte máme pár zombíkov Ale a... pan Creeper. No nebouchejte svině. Nebouchej. Určitě je. Tady mám 2 psy. Ty tam už nepsuj. Moje levná pracovní síla natěže a trochu hlíny. Ježiš, na creeper. No, na jedny dvere mi to vyšlo. Tak málo. Ježiši. Voda. Oh yeah, som ho zabil. Ani jeden strom. Jo, na váš server se připojil To si děláš. právej Minecraft, ty vole. No nemôžem. Ako by ich tu nebolo dosť. Ne, som skápal som na spavne. Hej, tak si daj, sed home, tak sa portni na mňa.
topáčkom. Čekaj, idem do plavárny, čo tu je postavené. Je to postavené. Jdu Načo? hledat ty planiny a na nich jdu hledat vesnice. Dajte si set home, ne? Dúfam, že mi Jo. nezobral veci z skeletu. Čo? Set. Čorno, čo sa stalo? Jak toto vyzerá? Vidíš, ten si stávam dom, vidíš? Čo? Kde si stávaš? Čo? Taký malinký domček. Vidíš, aj je to Bacha. na uhľa tu je dosť. Dobre, to by trebalo nájsť. Tak, spravím si torčku. Tak, 4 torčky, tak. Tak dobre, ja to takto budem killovať. No, ten krab je tak ďaleko. Prasa, umži. Čárno, kde si sa pozabudol? To je tak veľa dreva, ty vole. To je tak hodně prasátek. Ináč bacha, za tebou vyšiel creeper, ale už nejde, už je za mňou. Oh yeah. Skalík pro všechny síly. No, to je ten Tyhle prítomný Extreme Hill pavúk. se budou jmenovat domovy na prasat, protože To je ten prítomný pavúk, čo neútočí. No, pavúk pritulný. Čau. Ale jak to moc pritulný nemám. No hen to na mňa neútočí. Ukáž? Čau. A títo idú po mne všetci traja. Tak čo, hen to je taký jeden pavúk. Čau. Čau. Aj creeper tam máš. Creeper. Nebral. Čum na toho pavúka, hen. Schválne, či bude na teba útočiť. I did. Ukáž, kde ho máš? To je ten pritulný? No, no, a tak keď ho nebuchneš, tak ne... A hen po tebe ide. No tak po mne idú všetci, veď som majiteľ. Po mne nejdu. Udokni si, nemáš loknuté, to je dobré. Že mať. Tam môže Treba ísť. ešte jesť. Každý idem trochu nakopať ešte koblu. Čo keby, že si postavíme nejakú veľkú pevnosť? To potom. Kokso, ale mohli by sme si to tu nejak ohraničiť, lebo tých creeperov tu není málo. A my mám máme... zombie villagera, mám ho zabít nebo šetřit do zásoby? Tak radšej ho zabiť, tak ale pochybujem, že by sme ho niekedy aj vyliečili a keď je tak až dosť dávno a to sa aj respawne. Ne, nezabijte mě, vy svině černí. Ne, prosím, já jsem miloň. No, dobrý. Postavia nám tu menšie oplotenie. Víš, prečo to už nestávam rovno z plotu. Není drevo. Veď kamenný plot neexistuje. My hráme na 1.4.7, ne na 1.2.5 ešte. Ne, kostlivce ne, prosím. Koľko bambusu. Ne. Zabil. Tak. Čorka. No som skúšal. Ja som skúšal. A tento kamenný plot myslíš, že? Ten ďalší pritulný pavúk, či? No, ten není pritulný. Ten je nepritulný. Čo? Presne. Som 5. Ja 6. Si počerkal, že ono všetko meso z tej truhly, že? Ja to Či zistil. Furnation. Jaké boli moje? 12 alebo 15 bol mojich. Ale neklam, prosím ťa. Áno. Tu máš dve. No, akorát tých 12, čo tam je. A to boli Arnové. Tvoje sa ešte pečú.
Hej. Mých bylo těch 12, a klidně si je vemte. Tak ti dám do druhý. Aha, iba polovicu ti tam dám. Je to úplně jedno. No. A dve teda. A dve. Tak. No, už vychádza Šesť. slnko. 6 sa ešte peče, tak. Neviem kopať ešte. Máš torče? Nemám. Ale reklám, dobre. Som pozrel na minu v mojom baračku. Nemáš ešte ule? Mám 3, a však tu ich je plno. Ne, vidíš vlastne. Tam za domčekom. Tiež pravda. Není drevo. Veď tam je jungle storm, prečo nejdeme zrúbať? No ty máš ono. Renderovanie na farčina. Hen tam je ďalší. Ja som neplakal. Na Windows 8 to tak nefaká ako na 7. Bohužiaľ. Ako skáliko, hen 4 skálici. Ještě je tam noc, nebo ne? Čo, ešte už je deň. Kde si, pane Bože, nevieš, či je deň alebo noc. Já jsem v podzemí. Jaj, tak to potom všetko vysvetluje. Teď už zrovna ne, ale... Je to tam rovno tak. Tak. Tak a máme drevo. Na 2 minúty. Už nemôžem behať, nemám papať. Mám pár torček. Gogoman TV joined the game. Se zabil. Gogo zabil. Normálne, určite, tento server by určite našiel. No je práve. Čo pozná pár ľudí. Aj ten Nargon CZ, jak tu došiel za chod? Za Ježiška či tako? Ne, za brokolu. No. Za krafa. Dobre, ak som nám to tu opevnil. Ahoj. Ale potrebujem. G.O. Čo ešte raz? Čo ešte raz? Nepravý. G.O. Si vybuchol, daj lomeno back. No čo? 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 Mne sa to spavnul bed. No, netopier. To je aké dobré. Tme sa spavnujú. Domáce zviera. To ja sa môžem odhlasiť a prísť aj Ježišek 1. Z Minecraft boxu. Presne. To je další domovina prasat. Jaj. Už máš tveš. Ty bed jeden. Zlý si. Mám kosti. Spravím si vlastný craft. Dobre. Craft. Mám kostní močky. No to je super. Asi využiješ. Ja mám jeden sapling. Ja mám 3 saplingy. Ale jaké jungle? Obyčajne. Škoda. Oak sapling. Kebyže máš jungle, tak to nelepšie. Tak je život hneď krajší. Ten Gogo to zabil. Gogo, že ti není hanby takto švindlovať. Tak. Hanby, to som zabil. Dobre. Tak to môže byť, aspoň si myslím. Keď toto už iba tak dorovnáme. Na začiatok. Je, tak. To je zbytečnosti sem hážem. To budem potrebovať. Alebo ten Nargo. Idem na drevo a spravím nám potom luky. Warp doli, čo? Tak tam nechodíme. Keď dám si sem sed, homé, LP, napríklad.
Našiel som houby. Huby, hnedé huby. Ale aj černé. Počkaj, mi to na... Počkaj, Gogo to je nejaký. Ja som úplne zabudol, to je ten trikapitátor. Úplne fajn sa teraz budú ničiť stromy z kamenu. Všimaj, že ten Gogo došiel ako normálne, že žiadny hráč ho neduplikoval? To už sa stalo, ale ja som unregistrol. Dobre, máme drevo, o drevo mám postarané. Koľko stakov mám zbierať? Mám prvý stak, druhý stak, chce kto? Dobre, mne už došla sekera, takže iba pár stakov. Na dohrať nejakou kejvku. O drevo nebude problém. O drevo máme postarané. Mám už 15 saplingov. Budem spamovať. No, nejde, škoda. Kto chce drevo má v trúhle? Mám 48. Já jsem našel kravičky. Tak. Co je za pizza, no tak to je... To je golem. Myslím, že to tak spraviť. No, neodpisujem. Toto teraz také videjko, víš. Na YouTubeku. Od Goga. Šiška is dead. Spravím vám luky, chcete? Já když tak. Ale aj tak spravím luk. Ups. Mám 4 šipy. Ale to nevidie, vidie iba na 2 luky. Kto chce luk, ja nechcem, ja sa spravím. Si nepraví Gogo. Tak to. Já ho budu chtít, až budu mít nějaký šípy teda. Ja mám 3, chceš? Poškvrneme. Toto se dá použít na hodně věcí. Ne, nezabijej mě ty. Šuš. Tak. Máte luky aj šípy nejaké v truhličke. Tej naľavo, aspoň skrátke. No vidíš, aj to sa pomýlil, napísal, že sem tu, a Gogo by nenapísal po česky sem tu. On napísal by som tu. Práve. Ten Simpson, to byl určite Gogo. Nepraví teda. Čo, Simon? Ne. To je Simon Simpson, ty. Simpson. No hej, ten duplikoval Wattpad Tomc. Dať takto. Ma to nebaví. Poďme do dolu, poďme nájsť nejaké doly alebo niečo. Napíš švart dol. Ale také doly. Vidíš, hen akurát to spomína. Na farb doly, fúha. To už je kruté, keď neviem napísať V. No vidíš, no, už to napísal. Dobre, nehádam sa s tebou. Keď sa to tam prácu dostane, tak ja sa žasnem. Pane Bože. Ale nenápadne bíte. To Arno zabíja. Nezabíja na varb doly? No, ja idem kúknuť, počkaj. Choď, ale potom sa vráť, ne že si mu niečo naťažíš. Hen tu nejaký lieta. Ja som sa ti sníma. Aha, dúra, dobre. Ó, mám prvú rybu. Oni si idú dať boj na warp doly. Mám prvú rybu. Ty rybaříš, jo? Ne, tá druhá ryba utekla. Je tu veľký zákaz za kilové teda. Máme toto fej. To je lepšie. Len čo robí Dura na warp doly? No to nezajme, ja teraz tu natáčam let's play. A všetko je v ňom počuť. Tadá. Zastraté ryby. Nechcú chytať.
Upečeme si rybenku. Mám emerald. O, super. Víš, ja idem dole niekde do dolov niečo kopať, lebo už mi dochádza. Ja umřu, ne. To máš dobré, zober sa pri lave, snad nie. Poď, mený meč. Počkaj, tu je reska, tu ma nezabije. Poď už hrať a netancuj si tam na vám doloch. Ne, já to můžu vykopat jenom železný kopač. No. Čo, emerald? Jo. Tak keď dáne železo, tak ti dám. Ty kokso, ten ešte bol za koľko už to vyšiel? Ježišek jednak, Savi, Cori, Estorados, Ender, A44, Gearskin, Gil 1.0.0, Sam 852, Lumine, Rapid, Shagon, ty kokso, to je už to. No ešte je Lumine, no pekne. Na koho sa chcel ešte pripojiť? Ježiš, ne na mňa. Aj tak mi Som nezistím. Petulka zabíja na Vabdoli. Hej? No, tu chce killovať hráča. Stojím, zrovna v reske stojím, víš. Ja? Dobre, tak takto. Jak sa volá? Petulka. Teda no, ona ako nezabíja, ale mečom akože šermuje, no. Tak, ja si ju tam dám. Ale keď si odložíš veci a vrátiš sa a skúsiš, či to zabije. To skús. No, dobre, no. Home LP. Počkaj, musím si postaviť, ale to onem. My zjať do varené česky, no. No, aké česky. Prečo si to robí v Česku? Tak je na Česko stačí. Zvolím si prípadne kamenný meč z C. Áno, Petulko. Warp Duli. No, teraz poď so mnou, no poď, tesne. Poď, no, za nás stojí zrovna. No, určite silný meč. Tak na ráno by ťa dole. Niečo chce zase Yoshi, zase niečo. Oh. Mám Nie, 35 asi sa ma tam železa. prekopal. No. Ne, Petulka zabíja. Čo, zabíjať, čo? Mám 2,5 srdca. Temp, IP ban. Na koľko to je dní? 10 dní. No, ešte jednu mi daj, no. Petulka. No, daj mi ešte jednu, no poď. 10 day. Poď tuto, poď, no ešte jednu mi daj, tak, ešte polku srdca mám. No a tak, dobre si spravila. Čau. 10 dní sa to neukáže. Jo, našel som železo. Chceš ho? Arno. Ježiši. Bože. Počkej, kto mi napísal na skipu? Dura. No to železo chtít nebudu, já svoje železo dám do čestky a jdu zase těžit. Jo. Žádo zomba. Pekne. Kdo? Neviem, asi ten Adam. Jaj. A to je v pohode. Jo, mal cheaty. Tady je. Veď ak si tam dal počkaj, halucinácie, ak ho máme rád, tak to tam stojí. Počkaj. I'm Red Star. Prečo to posiela mne? Ježiš další. Já si musím udělat železný kopač. Konám železo iba 10, fúha. Pošlem stránku. A prečo to pošlo Yoshi mne? Ja neviem, nepýtaj sa mňa, ja točím. Ježiš, Dura chce stránku so skinama. Ja mu nepremením meno. Či práva. Ani kuriérovi som napísal, že nevymením. A mne ich premeníš, že? No. A jak sa mám so skinu? Keď premením niekomu, tak potom budú chcieť ďalší. A potom zase ďalší a ty zase ďalší a potom zase ďalší a potom zase ďalší. A potom to skončí tak, že skončí na dne ako na minulých serveroch, takže... Pane Bože, ja som našiel bezvýchodovú jaskyňu. Je uhlie, to som hľadal. Toto som hľadal. On to je Durgat? Jsem ani nevěděl. On to je Dorgat? Není. Čo, došel Durga? Já ho vidím na listu. Nic nějaký bug.
To máš bug. No, Určitě, já tam do Gatas nemám. No a já jsem neviděl ani železo pri tejto tematíkovce. It's my red star. Pustý som nehral, takže neviem, čo tam mám napísať. A čo to je? Bán zálohek. Počkaj, musím si kúknúť demko, ale to sa mi moc nechce teraz. Čo keď to bol ten rodám? Ne, It's my red star, to už je dlhý bán, počkaj. 14 dní, Jo. potom už nemusíš mať demo. No tak ja Minecraft asi už budem končiť. Tak to stačí, keď sa odpojíš z tohoto, zo Skype. Ne, najprv kúknem demko a potom budem pokračovať. Čo to chcem postaviť? Fúha, to bude asi pec. It's my star. Oh, mám 2 emeraldy. Super. Superové. Dobre, nemám ani jeden. Ma teší, že aspoň niekto z nás má nejaké tie suroviny. Fenomén.rar. Tak já mám 40 železa, 17 zlata a 2 emeraldy. Dobre, s tebou sa nemôžem rovnať, iba trošku. Tak ja som nám ohraničil barák, aby tam zase nejaký creeper nevybuchol. Teraz s trochu neskorením začíname. Hej jo, další emerald. Nepoužíváš taký zvláštny program? Co začíná na X a končí na I? Jasné. A jaké i? Jaké? Prde. Vůbec ho nepoužívám. Klamstva. Víš, sem by sa zišlo to. Aha, vlastne veď tu je. To som už videl, tak poslal. To Joši je baba? Lebo on že, lebo je to môj kamoš, demo som už videl, tak posielam adminom, aby som nebol zaujatá. No tak ale asi Maďare. Maďarský rozpráva. Alebo po južský. Alebo po poľský. Alebo po východňársky. Alebo po západelský. Voukne, umře ty hajzle. Tak, víme si meč. Aby sme mali silné ruky. A spravíme si krumpáč. Aby som mal ťažiť nejaké surky. A z toho železa si spravím akorát taký vliek, aby som mohol naťažiť lávu. Nejhustě je další emerald. Ja som videl, že tento svet bude bohatý na emeraldy. Náhoda. Vážne nepoužívaš program, ktorý sa začína na X a končí na I? Y. Máš to jistě. Hele, další emerald. No a teraz dojde do domu a do truhly nám dá jeden emerald. Že ďalší emerald. Plno. Taká plná česká emeraldov. Máme Další jich teprv emerald. 5. Chcela by to nájsť vesnicu. Co? Aj s tou onou. Kovárnou, či jak sa to... No. Kovárňou. Alebo nejakú pyramídu, no. Tam nejaké dia, TNTčka. No. Ono tak TNTčka je- nejdu odbuchávať, to je škoda, ale tak musí Tam sa to je potom česky za... Ja už som No, pri bedroku. Iron miał. Ty kokso, ja som pri bedroku, ani som sa nevšimol. Mám brát redstone? No, môžeme spraviť nejaké automatické farmy a tak. Dobře. It's my redstone. To už jsem pěkně dlouho nekejvoval. Padla flaša. A pořád mi to nějak jde. Však zigzrám, čo chceš. Jak sa vraví, náhoda je svinia. Tak. Ty kokso, skoro som pal do hlavy. To by to boli die? Ne, torku nechcem. Pravda je svinia. Wow. O, to vyzerá to slubne. Teď je najít furnej s tím železem. No, tak to je rybové.
To sa mne stávalo často ináč, že som si dal niekde pec, potom som aj s craftingom, so všetkým, a potom som to zabudol, že som to položil. A ešte najlepšie si dať do pekla posteľ. No, to vybuchne. Skúsenosti, čo? To jsem se Nebo- dneska dobře vyspal. Alebo ešte dobre vyspať sa v posteli a v dome s nízkym stropom. No, to je tiež dobré. Budeš spať na zemi. Alebo keď sa zobudíš, tak bude... No čakaj, to je láva. Keď sa zobudíš, tak potom začneš byť mŕtvý. Pomaly umieraš. Pomalá smrta najkrajšie. 7 hodín. To už. To tak uplynulo. Tak to rýchlo uplýva. No, to ne. Len voda. Tá určite bude... Asi zhynu. Vidíš, Ešte ako mác. bude. Už si zhynul. Burnet, tu dít. Zarobili ti veci? Ne, dobrý, mám všechno. No tak to je dobré. Strčil jsem ještě z toho vyjít. No tak to sa stáva. no. Mhm. Lávička. Želko, prepelko. Ja teraz neviem, kde mám ten furnation ináč s tými vecmi, ale... Ty kokso, skoro nás hodil skeleton do lávy. Utrnomen.dem. Najprv stišíme hlasy. Potom nebudeš počuť, že sú to kroky. Nevadí, zapneme admin VH. Emerald, ale odklopený lávou. Nevadí, mám vodu. Ne, to z toho bude obsidian, to nechcem. To potom dopadne tak, či tak horšie, lebo kým za železným krumpačom vykopem ten obsidian, budem starý, to všetci mi vidieť. Toto môže zadať, nic sa nestane. Ne, creeper, ne, prosím, je to ne. To jsem komu udělal. Jo, emerald. Ty další emerald. Jaké máš šťastie, a ja? Když som naspal som ten jeden. Že Sogo. To meno. Hej, hustý další emerald. Nemáš Mám tam 7 diamanty? emerald. Ne, nemám. Prečo? Sice nevím, mě by teď spíš zajímalo, kde mám ten furnace. No to by mňa tiež zaujímalo, kde mám ja tiež svoje furnace. Syn 20 či koľko železa. Dobre, idem sa vydať späť a idem ho nájsť. Já si tam dal vypálit 3, to bylo zase nebylo tak hrozné. Tak to ne, ale tak 20 to už je trochu veľká strata. Tak trošku. Tak trošku, no. Ty vole. Počkej, idem po láve, no tak to zase nejdem. Idem po mých torčoch. Ne, pavouk, ne, prosím. No, dobré. Dobre, moje cestičky. To je ono čo. Moja maličká chodbička. A hore. Jumping. Go ahead, jumping. Tak. Tu už sme mali, jasné, 15 železa tam je. No vlastne to som už minul. Tak čo si urobíme? Tu máme zombíka, to nás nezajíma. Chcelo by to chestplate. A je to zbytočné plýtvanie železa. Ale, není. Zatiaľ tam nič není vidno. Tak. Dobre, no. Čo ďalej? Čo tu máme? Yeah. Nič. Dobre, môžeme ísť späť. Nič také zvláštneho som nenašiel. Môžem po tej druhej strane. Tu mám niekde spawn. Alebo nejaký zombík. Áno, ja som sa prekladal do ďalšej jaskyni. Jo. Ale došli mi torček, ale hneď si spravíme. Tak. No, to je trošku moc náhlas. Tak.
Ó, ďalší emerald. Škoda, že místo emeraldu se negenerujou diamanty. No, to je ale ještě lepší. To už by som ich mal. Dve. No už by se měl takových poctivých 7 diamantů. Lol, ja som si nevšimol, že tu je kúsok... Ty kokos, ja som pako. Tak ja si to tu všetko obchádzam. Ledva sa prekopem do ďalšej jaskyne a ja som mal celý čas pred nosom. Nevadí. Som nestal čas. Wow. Ježiši. Obludárium nevedieme. Som 15 jak ich. A zase späť. Oh, jump here over. Kokos, ja si nič nevšímam. Oh yeah. Aha. Ty poďte, že som našiel. Dia? Ne, toto není. Vedel som, že to poviete, zlato. Sice nič moc, ale na zlaté jablíčko, ktoré ešte nemám, sa zíde. Alebo na raily, kolajnice, alebo na niečo proste. Tak. Johnson. Ouch. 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 Ježiši, chci se prokopat na povrch a ne na Ja som další. vedel. Našiel som spawner, uložil si toho. A môžeme potom z toho spraviť trapku nejakú. A na co máš spawner? Na zombíkov. Kebyže to je na skaliko, tak to je lepšie, ale tak... No tak jasně. Ale tak aspoň niečo, no. Ale je ich tu. Nádej je teda dosť. Já jenom slyším ty zvuky, jak je tam zavřeš. To pohodička. Skúsim sa spavnúť. Keďže čo máme v truhlíčke? O, železo, heat, bread, cocoa beans, string a sadlo, jo. Dobrá. Aspoň niečo pozitívne. Spíš by to chtělo nějakou enchanting knížku. No tak to by som prijal tiež. To kde nájdeš, pane Bože? Tak to Třeba vzájemne. Storm s trojkou, to by nebylo špatné. No, to tiež je nezlý nápad. Tu česku tu nechám do toho setia, zase si set, máme LP spawner, no. Ešte, že to je ten multihome, to ma teší najviac. Dožil sem dal? Niekto od teba niečo chce. Aj niečo odo mňa niekto chce. Odo Haha, mňa. že nejsem admin. No aj odo mňa. Čo, odo mňa na Minecrafte? No, aj odo mňa. Ale ja neodpovedám. Ježiš, skoro som skočil priamo do lávy. Fú, a to by bolo kruté. Vážne, to by bolo vážne, ale vážne kruté. S plným inventárom len tak spadnú do lávy. Mám trošku lagy na tom Minecrafte. Moment si skúsim. Tak, to ja ne. A natáčam, môžem hrať aj CS-ko, aj Didislam. Fú, padlo CS-ko. Ej, kde tak Mega to môžem hrať? To je jedno. Nie je tu žiadna surovina, to ma neteší. Láva, sklamala si ma. Padlo mi CS-ko. Minecraft. To je ešte krajšie. A čož, nevadí, už sa mi to nechce zapnúť. Dobre, to nevadí. Fúha, tu je ten spawner, takže idem pokračovať sem. O, ten CSS81 má dojí a věci. By jsem chtěl. Čo má? Dojí a věci. A do IA, fúha. Tak to by som aj ja chcel, do IA. Doja veci, doja. Co jaké ty vole? Ty
To sú dojace, samodojace veci. Hm. Automatik už. Možná, že mám spawner na pavouky. Ty? A ja počujem nejaký. Šírou náhodou. Ja už mám plný stack železa. Á, už sa mi plní ďalší. Dobre. Torčky. Šíp nechcem. Drevo nechcem. Ale chcem drevo, ja chcem. Torček chcem. Počujem ďalšie zvíratka, ďalších movov. Super za nimi. Kúsok. Ešte kúsok. By som bol pod nimi. Fúha. Dia. Jo, to zabil. To zabilo, že máš dia. Ja niekde tých pavúkov a tých movov počujem, ale neviem kde. Á, už som je našiel. Už som ich asi našiel. Ja tu už dosť tu je. Nie, nadarmo. Nie, nadarmo. Prosím? Zavolejte. Je. Aha, rokofle, našiel som vodu. Teraz som ju zničil a teraz pokračujem v stávaní. Kecám. Je tu tma jak v rohu. Zažíme železko, kradneme jak cigáni. Tiežíme železko a železko. Už není železko. Už sme vykradli. Čo, koľko ty asi vyťažil, Arno? Na jedno. Šiška style. Ježiši, monstru. Ó, ježiši. Ty kok, som sa odportoval, no kam sa portujeme? Varujem ťa, nepriblížuj sa. Čo, Enderman? Satan. Surprise. Kam si sa portoval? Špinavec. Čo, už umieraš? A tu je zmrt. Áno, zomrel, nič z neho nepadlo, to je zlá iba XPčka. Zežerte si. No, chceme. To nechceme. Ja chcem uhlie. Nechcené uhlie. Tu máme nechcené uhlie. No takto. To môže byť. Máme 6, toto máme 2, toto máme 4. Tak, 24. No takže ja by som sa s vami dneska aj rozlúčil, takže určite budeme hrať aj z offscreenu, ale iba pár. Keď vám to bude vadiť, tak napíšte do komentárov. A to je asi tak všetko, no. Tak, čaute.
Čus. A Zárna. Pozrite, už vám píše. Ahoj. Čaute.